Môj ctený komorník Jularen nám pripravil pár videí, ktoré sa týkajú Airsoftu. Konečne Airsoft, ja to chápem. Tak som si povedal, fajn, pozriem sa na to a zhodnotím, ktoré z týchto videí bude najlepšie. Ja len veľmi dúfam, že sa vo videách nebudú nachádzať veci, ktoré totálne zase demonetizujú môj channel. Brášku! Wow. A Catman pri týchto šotoch presne vedel, čo robí, ale zároveň chcel tých hráčov nejakým spôsobom vytrestať, hej? Pozri sa, typek tam nemal napríklad rukavice, ale tie vaječníkové šoty, tie, no. Reload. Oh no. Take my gun. Come on, man, come on. Počúvaj ma, už na začiatku, proste keď som videl, ako mu tá pištoľ nezvládala situáciu, spáchala nežitie. Na čo ja si budem kupovať airsoftku za 220 eur, ktorá mi vydrží niekoľko rokov? Ja si kúpim za 50 eur pištoľ a bude to topka. Gratulujem, máš topku. A potom tá situácia, proste keď si uvedomíš, že už to nešlape, ty teraz prestávaš žiť zvnútra. Cítiš úplne, ako tá tvoja osobnosť úplne na tom meste vzdáva a potom mu podávajú zbraň, že na tu máš moju zbraň, choď si zahrať. Vidieť, ako sa mu do toho strašne nechcelo, lebo on bol v tom momente naozaj, že som skončil. Ja som skončil, kašlem na to. A prečo vy mi teraz toto robíte, že dáte mi ďalšiu repliku, aby som mohol zase niečo A viete čo? On si ju zoberie statočne a poďme ďalej. That's not full auto. Klasika, tu asi viem, čo pôjde. You did not hit me. Inak to je super. A viete o tom, že binárka. Inak je v súťaži. No, poďme ďalej. To nebolo ani vtipné, to skôr bolelo. Kicking Mustang. No dobre, poďme si ho pozrieť. Won't you be threatening anybody at a game? You could have taken me f***ing eye out. I'm standing there. No, you like got this. Eye pro on my guy. Yeah, you could have done. No, you got eye pro. There was players. You're using a sniper. No, yeah. No you can we rewind? Mate, I've just offered you my hand. Show me to and pripomina. Hele, aspoň nám nekompete spávam. Trošku mi to pripomína toto moje video, ktoré som videl. Kedy? Pre 4 dňami. Bežte si ho čaknúť, kto to nevidel. Aj, bože môj. Vôbec nie je podľa mňa v poriadku, aby ste do niekoho fyzicky útočili na airsoft akcii, aby ste niekoho urážali a aby ste sa niekomu vyhrážali. Vy tam nie ste od toho, aby ste niekomu kazili deň. Vy tam ste od toho, aby ste si zastrieľali s airsoftkami. Jo? Som sa trošku na... A môžeme ísť ďalej. A máme tu nejakú airsoft girl. Ja viem, že je to mokrý sen každého airsoftiaka mať priateľku airsoftiačku, ale z toho, čo proste vidím na ihriskách, nechceš mať priateľku airsoftiačku, pretože väčšinou sa z nej stane airsoftový bicykel, takzvané. Takže nie. Ja osobne by som chcel radšej priateľku, ktorá hrá počítačové hry. Áno, presne tak. Pokiaľ máš rada počítačové hry, tak ma nájdeš na tomto Instagrame, John Kalins. Áno, takto sa robí reklama na sociálne siete. Thank you.
Ten človek si to doslova užíva. Každý ten jeden shot, každú tú jednu hlavu. Budem tam musieť zmeniť hudbu, lebo to bude copyright strike. Nevadí. Anyway, poďme ďalej. I'm gonna pre-fire this corner. Nestalo sa mi to ešte toto, že som takto kedysi prefiroval, ale samozrejme nie takto drasticky, ako to ukázal vo videu, ale tak z videu. Ej, ak sa niekomu stalo niečo podobné, napíšte mi to do čomentu. V čomentároch si to pozrieme, nech sa vám trošku zasmiem. A my ideme ďalej. Je veľmi dobré, že títo Američania majú väčšinou plastové repliky. Oni by sa znežívali ešte aj s nimi. Američania sú super! Hello YouTube, poďme ďalej. To bol jeden z tých lepších mímov. To bol... Dos. Uno. Čo? Počkaj, čo? Holy shit. To nemyslíš vážne. Tak toto pôjde na miniatúru. Vieš, bráku, lebo pred, po. Nemyslíš vážne, toto je v rici. Jemu vypadol pín z pištole počas výstrelu. Wow. Tak to ono. No. A toto sa stalo pred nejakým mesiacom jednému mladému chalanovi na Jabloňovom. Tež takto strieľal a vyletel mu odtiaľ pín. Ja kúkam, že ako? Prosím ťa, ako? Odpoveď som sa nedozvedel doteraz. Takže neviem. Squidgy! Here we see signs of life. Poznáte tie momenty, keď sa cítite za niekoho trápne? A není to vôbec príjemné? Myslím si, že to máme všetko a najlepšie video zo všetkých, ktoré sme videli, by som povedal, že bolo táto slečna. Dos. Uno. Tá je proste najlepšie, čo sme tu dneska mohli mať. To je všetko, očekujte merch a takisto sa zapojte do súťaže, kým máte ešte čas, máte na to 2 dni a majte sa krásne.